Čiže čo my si zasejeme, aké myšlienky máme v tomto roku, potom za 8 rokov uvidíme tento výsledok. Možno charakterizovala tie trojkové deti. Často sú to moderátori, speváci. Môžeme si povedať, kto to je. Čiže oni potrebujú ten hlas dať von. Môžu spievať v sprchách, v aute, lebo potrebujú buď to dať cez hlas, cez komunikáciu, alebo cez nejakú umeleckú tvorbu. Niekedy nejaký napríklad muž má rád, inklinuje viacej k ženám a je to veľmi potlačené. Zrazu firemná party a vyspí sa tam s kolegyňou. Vítam vás v podcaste Nového času pre ženy o numerológii a astrológii. Ja som vám Ivana Adamcová a dnes mám hostku Liviu Dunningerovú, ktorá je nadšená numerologička, ale tiež je koučka a sprievodkyňa žien. A ako by si to ty ešte doplnila alebo predstavila, čo tam ešte som vynechala? Ivka, ďakujem veľmi pekne za pozvanie do tohto podcastu. Možno by som doplnila, že robím ženské kruhy pre ženy a celkovo pomáham ženám v takom veku medzi 35-50, keď sú také stratené v tých rolách matky, partnerky a pomáham im získať taký nadhľad, že ich tak vyťahnem hore, pozrieť sa na to, čo sa deje a potom už vieme s tým lepšie ako keby, že pracovať. Takže pomáham získať nadhľad, pretože pre mňa tá numerológia je veľmi takým praktickým nástrojom, ako sa vyznať sám v sebe, vo vzťahoch, v partnerovi, v deťoch a pochopiť rôzne životné situácie, s ktorými sa možno roky trápime a čísla nám vedia prakticky veľmi priniesť tú odpoveď. No, mňa veľmi zaujíma aj, ako sa dostala k numerológii, ale ešte si povieme aj to, že dnes si povieme hlavne o tom, čo nás čaká v roku 2026 z toho numerologického hľadiska a konkrétne v marci, trojkovom mesiaci, pretože sme na začiatku marca, takže si povieme, čomu sa vyvarovať, na čo sa tešiť a povieme si niečo aj o životnom čísle trojkovom a ako nás to ovplyvňuje, koho to ovplyvňuje, ako si to môžu ľudia zistiť a vypočítať, aby sme mali taký komplexný obraz. Takže začneme tým, ako sa ty dostala k tej numerológii. Čo ťa, alebo či si pamätáš ten moment, čo ťa k tomu priviedlo? Tak bol jeden taký životný milník, to bol rok 2014, keď sme vo vzťahu s mužom prežívali veľmi závažnú takú manželskú krízu a to bolo také moje najväčšie emočné dno a tam viedla cesta iba buď byť obeť celý čas a sa z toho zosypať a ísť v tom, že ak to za to môže a ja som chudáčik a tak ďalej, alebo človek mohol začať pátrať prečo sa to deje. A ja som najskôr sa veľmi tak máchala v tej obeti a potom prišiel rok 2017, kedy som sa vrátila vlastne naspäť do zamestnania a po 3 týždňoch som povedala, že túto šťastná nebudem, dala som výpoveď a nevedela som absolútne, že čo budem robiť a pátrala som. Hľadala som tie odpovede na to, čo sa vtedy stalo, prečo, lebo ma to stále tak trápilo a hľadala som aj návod na deti, ako im lepšie porozumieť, ako porozumieť tomu nášmu vzťahu a najmä mi to pomohlo v tom, že ja som nevedela naozaj, že kto som, čo mi robí radosť, čiže ja som dala výpoveď a vôbec som nevedela, som robila vo financiách a vôbec som nevedela, čo budem ďalej robiť. A také tie otázky, že čo si robila rada v detstve, ja neviem, vôbec som tam nenachádzala tie odpovede. Takže veľmi exaktne som prišla k tomu, že aké sú tie moje dary, aké sú tie moje výzvy, aké je to moje poslanie a potom som to vlastne pozorovala v tom živote a snažila som sa pracovať vlastne na tých svojich silných stránkach a robiť to, čo je to moje poslanie. Takže toto bola taká moja cesta, ktorá trvá už 9 rokov a nesmierne ma to baví, lebo mne to veľmi zlepšilo život, tú kvalitu života, žiť tak šťastnejšie, spokojnejšie, mať harmonickejšie vzťahy a pocítila som túžbu, že to musím podávať ďalej, že keď mne to tak pomohlo, že to vie obohatiť životy aj iných žien, najmä takých tých životných možno míľnikoch, ale numerológiu ja veľmi rada používam. Nielen pri takých, keď sme už naozaj že na dne už tých ťažkých životných aj krížovatkách, ale ja ju veľmi rada používam aj ako takú prevenciu toho, lebo nás vie nám ukázať, že aká je možno naša výzva, aká je toho partnerová a keď s tým pracujeme vopred, nemusí vôbec ako keby nastať nejaký ťažký životný okamih, už naozaj, že podlomené zdravie, alebo v tých vzťahoch nám niečo nevíde, alebo s deťmi, alebo som hrozná mama, že dostanem
sa do nejakého stavu a ja sa vôbec do tohto stavu nemusím dostať, pokiaľ na sebe, to je taká tá práca na sebe, už mi to prípada ako také klíše, že pracovať na sebe, ale spoznávať sa. Ja si myslím, že sme tu preto, aby sme spoznávali sami seba. A ja si myslím, že aj to, že druhým vieme porozumieť iba do tej miery, akej rozumieme my sami sebe. Takže porozumieť sebe. Kedy si ženy prichádzali s tým, že partner, povedz mi a s kým a idem na rande, čo ma tam čaká, aký to je muž. Ale teraz je to, alebo takéto, že mám muža a prišiel milenec, prečo mi prišiel a tak. To bolo také klasickejšie, ale teraz je to, že skôr je to o tých ženách, že ženy idú naozaj do tej svojej sily tým, že je to v mojich rukách a často sú to už naozaj, že vedia, že oni sú strojcami toho svojho šťastia a že je to v ich rukách niečo zmeniť a zmeniť ten uhol pohľadu a tak. Takže toto bola taká moja cesta. Skrátka. Často si ľudia zamieňajú tú numerológiu s astrológiou, alebo to tak spájajú dokopy. A neviem, či ty máš aj skúsenosť s astrológiou, alebo si sa venovala len numerológii, tak možno trošku tak ten rozdiel, že v čom je to iné a... Ja som astrológiu som neštudovala nikdy, ale prípada mi taká, keď som ako keby o sebe chcela niečo z tej astrológie, taká skôr doširšia sa tak skôr rozvetuje. Numerológia mi prípada v tomto taká veľmi praktická, že za 2 minúty viem odpoveď na to. Čiže pre mňa je to taký praktickejší nástroj a rýchlejší, ale astrológia ide viacej tak do hĺbky, to je to postavenie planét a vlastne pre numerológiu potrebujeme vedieť iba dátum narodenia a pre astrológiu aj čas narodenia, aj miesto narodenia, lebo tam je to postavenie planét v čase, keď sme prišli na svet a numerológia tam je vlastne iba ten dátum narodenia plus meno, lebo je aj numerológia mena, s ktorou tiež pracujem, takže... Áno, tak možno aj môžeme hneď vysvetliť, že ako si vyratajú trebárs z toho dátumu, alebo podľa čoho si určia, že toto je moje životné číslo, alebo... Lebo ja som si všimla, že napríklad niekto hovorí len, že mám v dátume narodenia 3, jednotku a už si bere, že tak ovplyvňuje ma aj 3, či je to tak, alebo stále bereme ten súčet, že ako to vlastne je. Môžeme si to vysvetliť možno na tom roku 2026, ako si spomínala, že môžeme povedať iba niečo o tom roku. V skratke, že začal ten rok a že ako numerológia pracuje, že pracuje s číslami od 1 do 9. Potom sú tam majstrovské čísla 11, 22, 33, ale keď si zoberieme teda ten rok 2026, do ktorého sme nedávno vstúpili, tak spočítame 2 plus 2 plus 6 a to je 10 a 1 plus 0 je 1. To znamená, že sme v jednotkovom roku. A jednotka je ako keby nový začiatok. Je to úplne nový začiatok 9-ročného cyklu, lebo podľa numerológie náš život plynie v 9-ročných cykloch. Čiže my sme úplne ideme zasievať tie semienka do pôdy. Čiže my ideme rozmýšľať, že na akú plochu chceme zasiať, aké semienka, to znamená, že aké myšlienky, aké projekty a čo nás prichádza, ako keby v tomto roku môže sa objaviť strach zo zlyhania. Čo vôbec nie je v tomto roku naozaj problém a treba skúšať. Nevíde, lebo teraz sa iba orientujeme, že kam chceme, čo chceme, aké ovocie chceme zožať za tých treba 8 rokov, keď je ten čas tej žatvy, tej hojnosti, takže zasievame. Čiže je to rok, ktorý má mužskú energiu, aj podľa čínskeho kalendára, ktorý začal 17.2., tak 2026, tak je to rok ohnivého koňa. Čiže kôň je silná energia, pozýva nás dopredu, poď, nezastavuj, rozbehni sa. A oheň ešte mu pridáva, takže je to veľmi rýchla energia. Aj ten jednotkový rok je veľmi dôležitý a vnímam ho ako najdôležitejší z celého 9-ročného cyklu, lebo nastavuje to naše smerovanie na tých ďalších 8-9 rokov. Čiže čo my si zasejeme, aké myšlienky máme v tomto roku, aké skutky konáme, aké máme emócie, čiže toto všetko, čo my zasejeme, tak to budeme potom za 8 rokov uvidíme tento výsledok. Takže nové začiatky. Tak by som to jednoducho povedala. Dalo by sa povedať, že aj možno ľudia by mohli popremýšľať, že keď niečo odkladali a niečo by chceli začať, tak teraz je ten čas, kedy to premyslieť a niečo naštartovať. Naštartovať. A niečo podľa tých cyklov, čo hovoríš, mne to príde, že aj niečo z dlhodobého hľadiska, že ako keby naplánovať na 9 rokov, tak to není také, že na konci roka to bude výsledok. Môžu byť, áno, veľké projekty. A v tomto roku sa bude dariť tým, ktorí využili energiu minulého roka. To bol rok 2025. Čiže to je 9-kový rok. V 9-ke treba ukončiť.
ukončiť nefunkčné vzťahy, nefunkčnú prácu, hociaké ako keby buď partnerstvo, alebo projekt, alebo zamestnanie, všetko, čo mi neslúži, tak ukončujem, lebo je to taká bilancia, analýzujem. A čo mi neslúži, ďakujem, s poďakovaním opúšťam a vchádzam do tej jednotkovej energie, niečo si teda zoberiem, nejaké to ponaučenie, to je najlepšie, a využívam tú energiu toho ohnivého konia, tej jednotky, ktorá mi dáva tú odvahu. Je to veľmi o tej odvahe, takže kto využil tú energiu, vyčistil si, vyupratoval si vzťahy a všetko, tak vie využiť energiu tohto roka, 2026 naplno. Dobre, takže to životné číslo, ešte sa vrátim, vlastne spočítajú si ten dátum, celý dátum aj s rokom, čiže máš deň, mesiac a rok. Spočítajú si, aby to vyšlo dvojciferné číslo, napríklad vyjde 35 a 3 plus 5 je 8 a vyjde nám jednociferné číslo. Čiže aby sme dospeli do toho jednociferného čísla a to je vlastne moje životné číslo. Áno. A potom som si ešte všimla, že numerológovia hovoria, tí, ktorí sa narodili 18. neviem 27. 9. Tak sú takí a takí. A prečo sa to ešte takto odlišuje? Že to je ako keby ten deň iba určitý? Je to deň narodenia od 1 do 31. On sa dá zjednodušiť tiež na jednociferné číslo a podľa numerológie sa to volá psychické číslo. Čiže keď je niekto narodený 18. je psychické číslo 1 plus 8, 9. Čiže my môžeme aj dnes môžeme zjednodušene rozprávať o tom Marci, ktorý je vlastne energiou tej trojky, tej trojkovej vibrácie. Čiže budeme hovoriť jednak o tom dni narodenia alebo o tom psychickom čísle, čo znamená, to sú naše prirodzené dary a talenty, ktoré sme dostali do vienka pri narodení. Samozrejme, môžeme ich viacej cítiť, menej vnímať, je vysvetlenie, prečo to tak je. Čiže to sú naše prirodzené dary, talenty, výzvy, s ktorými musíme pracovať. A potom od určitého veku, vek duchovnej dospelosti, ktorý sa počíta 36 minus to duchovné, minus to životné číslo. Čiže keď je niekto životné číslo 3, 36 minus 3 je 33, znamená, že vo veku 33 rokov dosiahol duchovnú dospelosť. Je to troška zložitejšie, ale je to aj preto, že toto poslanie, to životné číslo, čiže nám hovorí o poslaní, prečo sme sem boli poslaní na túto zem, do tohto života, čo sme si vybrali, čiže čo tu chceme naplniť a zhmotniť ako nejaké to poslanie. Takže začína plynúť teda od veku duchovnej dospelosti. Môžeme ho pociťovať celý život, ale najviac začína nás plývať až po tom veku. Čiže keď je niekto trojka nič a zrazu má trojku od 33, že tam viacej na ňo pôsobí tá energia a tam začína viacej možno cítiť tú energiu a esenciu toho čísla 3, tej vibrácie. Takže to sú naše prirodzené talenty, všetko, čo máme, celý dátum narodenia. Čiže my budeme v podstate dneska hovoriť o tých, ktorí sú teda narodení. Zbystriť pozornosť majú všetci, ktorí majú v tom dátume narodenia nejakú trojku. Čiže môže to byť buď zo dňa narodenia, čiže 3., 12., 21. alebo 30. Čiže to ide vždy do tej trojky. Samozrejme to má rôzne odtiene, na ktoré tu samozrejme nemáme čas. Čiže ak aj niečo nesedí, je to preto, lebo je tam vždy nejaké vysvetlenie, takže treba brať to tak s nadhľadom, nebrať to ako dogmu a samozrejme máme krátky čas, čiže tak všeobecne budeme rozprávať o tej energii 3. Bude to sa týkať všetkých, ktorí sú narodení v marci. Samozrejme, lebo tam je tá energia 3. Samozrejme je iné, keď má niekto zo dňa narodenia trojku, alebo z mesiaca. Zase tam je v inom období sa to prejavuje, ale to už je taká dohĺbky numerológia. Len keď zase niekto má pocit, že moje dieťa sa tak neprejavuje, pretože možno ešte neprišiel ten čas, kedy sa tá energia má prejaviť. Preto chcem, aby sme poslucháčom ujasnili, že nebrať to ako dogmu, brať to s nadhľadom a započúvať sa a pozerať to v tom živote, ako sa to prejavuje, ale nebrať to, mne tu nesedí. Áno, môže to nesedieť, ale má to vysvetlenie, prečo to nesedí, pretože detstvo, pretože rodičia a tak ďalej. Tam je veľmi veľa toho a toto je takto troška vytrhnuté z kontextu. Potom je to samozrejme, ak je niekto ročník 83, má tam tú trojku, alebo keď dokopy mu to dáva číslo 3, že z toho roka narodenia. A samozrejme je to aj to životné číslo. Takisto životné číslo môže byť trojka, ale z 30-ky, z 21-ky, zase je tam veľa nuancí, ale my budeme hovoriť čisto o tej energii toho čísla 3. Tak prejdeme kľudne k tomu marcu, lebo sme na začiatku toho mesiaca. Tak čo ten marec, akú má vibráciu, čo nesie v sebe ako trojkový? Tak mňa tam napadá Jan Amos Komenský, učiteľ národov. A on je vlastne 28.3. narodený a on je životné číslo 3.
trojka z 30-ky. A trojka praje vlastne tomu vzdelávaniu. Čiže človek, ktorý má aj trojky rád, číta, vzdeláva si, rád poznáva. Čiže Marec mesiac knihy. Marec mesiac knihy, presne. Áno. Takže to je tá trojka je energia toho vzdelávania. Je to človek, ktorý chodí po kurzoch, aj keď má tie trojky. To je tá pozitívna ako keby energia. Rád sa vzdelávam. Sú to rečnícke schopnosti, vlohy, rozprávať, rečniť, že sú to veľmi dobrí komunikátori, prednášajúci, motivátori, inšpirátori. Čiže to je takéto, že ono sa to dá potom z toho troška vyvodiť. Jasne. Aj to povolanie alebo poslanie, ale zase vytrhnuté. Áno. Ale môžeme pozorovať tam tú energiu tej trojky, ktorá je veľmi taká radostná, optimistická, dobrá energia, zmysel pre humor. To sú tie pozitíva, lebo každé číslo má aj pozitívne, aj negatívne, alebo dary, alebo výzvy. Čiže dá sa povedať, že aj ten marec je vlastne praje vzdelávaniu aj všetkým ostatným? Áno, že ako určite, keby on nesie v sebe tú energiu. A je to taká aj príroda sa prebúdza, to je tá trojka, taká radosť. Je to tá energia toho vnútorného dieťaťa, sú to vidieť tie púčky a tak ďalej, že to je ako keby tá energia tej trojky, tej hravosti, radosti, nadšenia, vášne, toto všetko ako keby nesie so sebou tá energia trojky. Dobre, tak len tak krátko, akože už máme za sebou január, február, tak možno len tak krátko, že ten január a február a teraz sme v marci, že keby som len povedal, že tak krátko jednou vetou, že január je niečo, február a marec jak sme? No jednotka sú teda tie nové začiatky, čiže keď máme ešte aj jednotkový rok, aj január, čiže tam je dobre niečo ako keby, že začať. Dvojka potom je viacej a jednotka je aj slnko, je to taká mužská energia, je to zase o tej odvahe a je to o tej energii ja. Dvojka. Celý ten rok 2026. Áno, že ako keby, že sústrediť sa na seba, na ten sebarozvoj, na tie vlastné plány, samozrejme, tie vzťahy sú vždy dôležité, ale v tej jednotke ide ako keby do popredia ja, aby. Potom je energia dvojky, čiže to je február, dvojka, to je o tých vzťahoch, je to energia mesiaca, raz tak, je to také väčšie emócie, môže to byť, že raz ako mesiac, raz vidíme jednu stranu. Takže to je o vzťahoch, o spolupráci a trojka je teda už o väčšej spoločnosti, čiže nie už ja a môj partner, alebo ja a niekto iný, čiže dva a energia trojky, čiže už my traja a už je to taká spoločnosť, sú to veľmi ľudia, ktorí majú tú trojku veľmi taký spoločenský, radi idú medzi ľudí, sú veľmi takí priateľskí, kamarátsky, majú veľa kamarátov a skôr sú takí, najmä keď je tam veľa tých trojok, ono závisí. Jedna trojka fajn, dve trojky je to už takzvaná prehromadená energia, tri trojky to už je ako keby prehromadená viacnásobná energia číslo 3. Čiže ono je fajn mať z každého čísla niečo, ale keď tam máme už toho veľa, tak môžeme cítiť aj trebárs nejaké napätie v tele, zdravotné problémy a už nám to môže ísť až do tých zdravotných komplikácií, pretože máme príliš veľa nejakej jednej energie. Takže je dobré, keď máme z každého niečo. Dobre. A ak by spomínali sme deti, trojkové, tak ako by si možno charakterizovala tie trojkové deti? Hlučné, radosné, vymýšľajú, robia si, proste sú také hravé, veľmi živé. A často sú také, tým, že sú príliš hlučné, oni potrebujú rozprávať, potrebujú ten hlas dať, pretože často sú to moderátori, speváci. Môžeme si povedať, kto to je, čiže oni potrebujú ten hlas dať von. Ale niekedy sa môže stávať, že rodičia nezvládajú túto energiu a starí rodičia niekedy už vôbec nie, že nechcú takéto deti ani strážiť, pretože oni ráno otvoria o 6:00 oči, ale skôr ústa otvoria a už ich je počuť, už je ich celý byt. A tam sa stáva v podstate, že keď napríklad niekto má tú trojku a v dospelosti nepozná, že ja mám dar reči, nie, ja som skôr uzavretý. To môže byť práve kvôli tomuto, že v detstve ticho buď, sadni si už, nikto si ťa zmizni, chod do svojej izby, že ako keby bolo potlačený ten dar toho vyjadrovania sa, lebo trojka sa potrebuje vyjadriť. Preto sú to speváci, napríklad naša Mária Čírová úžasná, ona je trojka životná, lebo trojka
je to často dospievací, hej. Ed Sheeran je 3. Úžasný, unikátny Miroš Birka, on je 21. Čiže to je 3. Aj životné číslo je 3. Napríklad Celine Dion, ona je dokonca 33. a životné číslo je 3. Čiže to je ten dar reči, hlasu, vyjadrovať sa, spievať. Čiže 3 sa môžu spievať v sprchách, v aute, lebo potrebujú buď to dať cez hlas, cez komunikáciu, alebo cez nejakú umeleckú tvorbu, lebo je to aj taká umelecká energia, čiže veľmi dobré je písať si nejaké denníky, kresliť si, vyjadrovať sa, tie emócie, lebo to sú veľmi takí emoční ľudia. 3 veľmi veľa, ako keby veľmi veľa je tých emócií, čiže oni potrebujú tú emóciu dať von. A tam sa stáva, že keď to dajú v tom pozitívnom, tá komunikácia, to sú motivátori, dar reči majú, čiže oni tých druhých povzbudia, inšpirujú, lebo sú to aj výborní proste aj prednášajúci aj učitelia. Čiže tá pozitívna energia, motivátori, ale tá negatívna, veľmi to bývajú ľudia kritickí, vyčítaví, ohovárační. A to je to, keď idú v tom negatívnom. Lebo my sa môžeme prejavovať vždy v tom pozitívnom alebo v tom negatívnom. V tom negatívnom sa prejavujeme, keď v tom detstve sme nemali dostatok lásky, nemali sme tam bezpečie, nemohli sme byť sami sebou a nemohli sme byť autentickí. Čiže... Dobre, takže tej odvrátenej 3 sa ešte... Na niekoho si myslela temná 3. A treba povedať, ja by som veľmi rada povedala, že každý má aj to temné. A teraz naozaj, že je tá doba neskrývať tú temnotu v nás a ukázať, pretože niekedy mám pocit, že je to také divadlo, že iba to dobré, iba to svetlo, ale ako deň, tak noc nemôžeme mať iba deň. Jasné. Nemôžeme mať iba slnko. My tam musíme mať aj ten mesiac a všetko takto, aby sme sa k tomu, aby sme vedeli, že každý má aj to pozitívne, aj to negatívne a ide iba na nás a je na nás, ako my s tým pracujeme. Áno, určite. Ja som sa vlastne chcela, že ako by sme podporili ešte tie deti. Iba k tomu som sa chcela vrátiť, že keď vravíš, že majú tú živu a že rodičia ich často udupávajú a stopujú v ich tom prejave, tak čo vlastne môžeme urobiť ako rodičia, keď máme dať ich na spev, napríklad dať ich na spev, dať ich do nejakého krúžku, kde sa môžu prezentovať, expresia, vyjadrovať sa, lebo 3 sa rada vyjadruje, je rada ocenená, uznaná, oni majú radi úspech, oni sú radi vpredu, čiže takéto dieťa je dobré do zboru napríklad, ale ako solo, hej, že tam vpredu bude a jemu sa bude tlieskať, čiže toto je jedna vec, hej, že buď na ten spev, na nejaký divadelný krúžok. Ono je to také vtipné, že čo sa stáva týmto deťom, že oni dostávajú poznámku, že stále vyrušuje a to je tá 3 energia, taká, hej, že veľmi, že stále potrebuje sa rozprávať, ale potom, keď sa ide, napríklad hľadajú hlavnú postavu, kto bude niečo hrať v tom divadle, tak je to opäť tá 3, lebo to je tá 3 v tom pozitívnom. Hej, len oni ako keby aj v tých školách, že oni chcú iba to pekné z toho dieťaťa, ale aj toto je tvoja súčasť. Áno, tak vyrušuješ, čiže musíš pracovať s tou energiou. 3 inak v tom negatívnom ešte veľmi taká roztrieštená na všetky smery. Oni sú, to sú aj dospeláci. No, tak prejdeme pokojne k tej negatívnej. Nechcem ani ja používať veľmi slovo negatívne. Výzva. Oni sú to naše životné výzvy. Áno, ale povedzme si, že ako keby máme bielu a máme tú čiernu 3, takže poďme na tú. A aj treba povedať, že aj tá čierna 3 je tá naša. Treba ju prijať, pretože my keď ju budeme zametať pod koberec, tak táde to cesta nevedie a budeme nespokojní, nešťastní a vybuchne tá 3 v nestraženej chvíli, lebo 3 tým, že je tam veľa emócií, zrazu je na rodinnej oslave a zrazu tak zareaguje, že a to čo sa deje? Lebo že však tak ťa nepoznáme, ale to je tá potlačená, že ja tak potlačam, až potom tam nastane ten nejaký emočný výbuch a toto sa často stáva, že my keď potlačame tie tiene, keď nejaký napríklad muž má rád, inklinuje viacej k ženám a je to veľmi potlačené, zrazu firemná party a vyspí sa tam s kolegyňou. Toto sa stáva. Toto sa stáva. No dobre, tak čo je tá odvrátená strana tých trojiek, ktoré majú ale prijať? Áno, určite kritika. Veľmi sú kritickí. Tým, že oni veľa tak rozprávajú, to je to pozitívne, keď rozprávajú v tom pozitívnom, ale keď v tom negatívnom je to veľmi kritické, všetko je zlé, neviem, či
poznáš ten vtip, ja neviem rozprávať vtipy, ale tam ten, ako ide ten krtko, ja ho nepoviem, ja poviem iba tú pointu, ako si, lebo ja by som to určite domotala. Ten krtko ide si pre tú lopatu k tomu ježkovi. Áno. A on sa tak zniestí, aj tak mi ju nepožiča ten ježko a určite mi ju nepožiča, lebo to robia trojky v tom negatívnom. Veľmi sú kritické, že aj sami voči seba, aj ostatným. Aj voči ostatným. Takže a on sa tak úplne spochybní, že vieš čo, strč si ježko tú lopatu, on mu iba otvoril oči, ešte žiadna komunik, vieš čo, strč si ju, že aj tak mi ju nepožiča. A toto sa deje, čiže to je veľmi dôležité, aby to človek o sebe pochopil, alebo ak to pochopíte, porozumiete u niekoho blízkeho, aby ste ho neodsudzovali za to, ale aby ste mu lepšie porozumeli. A to je tá pointa aj numerológie, že rozumieme tým druhým, že viem, aha, tak ty sa, ďalšia stránka je, že sa veľmi ofúčajú. Odutie sa na opätku, ofúčim sa, nekomunikujem. Ale prečo to je? Pretože nevie rozprávať o svojich pocitoch, veľa emócií, neviem to vlastne vypovedať, čo mi je a preto radšej odídem, aby som nemusela čeliť nejakej kritike, lebo to je aj, oni veľmi radi kritizujú, ale nevedia znášať kritiku na nich. Čiže všetko sa ich veľmi dotkne. Takže toto tak si treba uvedomiť opäť, že aha, tak ja sa ofúčujem, vlastne ofúčovanie sa, alebo ako sa to povie spísomne, odutie sa, odúvam sa, alebo... Ale rozumieme. Rozumieme, áno. Môže byť. A ja rýchlo rozmýšľam, že aké slovo lepšie, ale... Áno, odutie sa. Že sa tak oduje a nekomunikuje a vlastne čaká potom, že ostatní prídu zaškrapkať na dve a čo ti a tak ďalej, ale nič. Hej, a to je takéto, že nič mi nie. Lebo to je to, že neviem. Ja vlastne neviem, čo mi je, neviem o tom rozprávať. To je tých príliš veľa emócií, čiže to treba vyjadrovať a treba to vyjadrovať v tom pozitívnom, lebo trojka sa potrebuje vyjadriť a keď sa v tom pozitívnom vyjadrí, je to fajn, ale keď sa vyjadrí v tom negatívnom, to môže byť kritika, to sú ľudia, ktorí radi ohovárajú, šuškajú, ohovoria o tých druhých, no, takže je to veľmi taká, má veľa darov, ale aj veľa tých víziev, ale ako každé číslo, takže treba si to uvedomiť. Môžu klamať, môžu zavádzať, nepovedať pravdu, lebo sa boja že čo povedia tí druhí na tú ich pravdu. To je to, že oni sa veľmi boja. Dobre, tak teda ma napadlo, že dobre, že keď konkrétne od tých ľudí prejdeme na marec ako energiu trojkou, tak asi má aj marec ako takú odvrátenú stranu tým pádom, že môžeme nás čakať viac ohovárania alebo kritiky, alebo... Môže ako keby tá trojka pôsobí a tá energia toho marca pôsobí samozrejme celoplošne na nás všetkých, ale ono je to vždy o tom, že aký je človek, ako pracuje so sebou, ako pracuje so svojou myslou a keď ešte k tej trojke vlastne tá sila mysle, hej, že trojka má veľmi dobrú mentálnu energiu. Ona na čo myslí, jej sa to takto zhmotní. Hej, čiže veľmi dobrá mentálna energia, čiže oni musia mysleť pozitívne, pretože oni myslia často negatívne, bohužiaľ, že idú v tých negatívnych energiách a oni keď myslia pozitívne, oni si veľmi rýchlo vedia vizualizovať a pritiahnuť si, manifestovať do života to, po čom túžia. Takže treba využiť naozaj silu mysle, ale aj silu slova. To sú také dva najzákladnejšie dary toho čísla 3. Takže naše nejaké nástrahy, alebo na čo si dávať pozor v marci pre všeobecne je čo? Tak tú komunikáciu by som na nej možno viacej pracovala. A možno také odporúčanie na tú komunikáciu aj na tie deti, ktoré majú tú trojkovú energiu, alebo aj tí ľudia, ktorí majú energiu trojky, mali by hovoriť vždy o sebe a celkovo v tej komunikácii, teda keď povieme o tej komunikácii, mali by sme sa sústrediť na seba, aj keď nás niečo trápi, mali by sme vždy hovoriť o tom, čo to s nami robí. Nehovoriť nikdy o tom druhom, že ty si hen taký onaký, ty nikdy, ty vždy, ale mali by sme hovoriť o sebe, že čo ja potrebujem, ako ja sa v tomto cítim, keď ty toto robíš. Hej. Čiže to je takzvaný výrok, že hovorím o sebe, o svojich pocitoch a čo to so mnou robí, keď ty sa takto správaš. Takže môžeme sa, aj je to trojka, je aj taká tá energia tej radosti, takže poďme tancovať, poďme na kurz tanca, poďme písať, poďme čítať, poďme sa vzdelávať, čiže to je taká energia. Trojka je veľmi ako keby v tom pozitívnom veľmi, veľmi príjemná energia, ale v tom negatívnom je veľmi deštruktívna a kritická, vyčítavá, takže tam si to treba
No ja som si to teraz tak v hlave pospela, že to sú presne tí umelci, tí viditeľní ľudia. Na stage. Áno, aj presne tí rečníci a tí motivátori a všetci tí, ktorých vidno, ktorí sa vedia prejavovať, vedia to odkomunikovať a chcú byť videní a chcú byť počutí a možno aj influenceri a v dnešnej dobe. Takže všetkým ako keby praje a vlastne tá energia toho marca je taká, že vlastne môžeme využiť práve na tie prejavy teraz. Určite. Na tie pozitívne, hej. Áno, na tú pozitívnu expresiu. No, možno ešte by sme sa mohli dotknúť, že no dobré, že keď tá trojka, sme sa bavili, že ako nezraňovať sa, že tak všeobecne ešte povedať, že možno ako sa nezraňovať v tej komunikácii, keďže to celé je dosť o komunikácii, ten marec, tak čo robiť, ako sa nezraňovať prípadne v tej komunikácii, že presne, že na čo si dať možno pozor. Za mňa je alfa omega ten javírok, že hovoriť o sebe, že čo ja potrebujem, ako ja sa v tom cítiť, že nenálepkovať na tom druhom nehovoriť, že ty si hrozný, ty vždy, hej, že toto je vždy, ty nikdy a to sú tak zraňujúce slova, čiže keby sme iba toto mohli vynechať v tej komunikácii, aby sme mohli vynechať, že takéto nálepkovanie, hej, že ty si, ja neviem, debil, neviem, hej, že, ale to je to, že keď vyrastá v rodine, kde mu 100-krát niekto povie, že je debil, tak on má 20 rokov, on si myslí, že je debil, a on vlastne nevie, prečo si to myslí a preto ako keby vždy tam treba ísť do toho detstva. A tam je vždy koreň úrazu, že prečo my napríklad nevieme používať tie svoje dary a talenty, alebo prečo tie naše výzvy máme, takže tam v tom detstve je mnoho odpovedí. To tiež môže pomôcť vlastne veľmi numerológia, že keď si vlastne človek odčíta to číslo, tak vlastne pochopí, prečo sa možno nejako správal presne v detstve a čo mu teraz bolo dopreté a môže potom teraz spracovať. Môže to byť aj tak, že my teraz proste žijeme, dá sa povedať, že non-stop sa komunikuje celosvetovo, všetko sa k nám dostane a zároveň že mám pocit, ale vlastne je to tak, všetci to tak vnímame, že čím viac ako keby tej komunikácii je, či už na internete alebo tak tým viac je aj taká zraňujúca, že si ako keby hovoríme aj veci, ktoré by sme nechceli, alebo nemali, alebo jednoducho sme veľmi takí... Vieš, ako to ja vnímam, že ten, kto zraňuje, je sám zranený. Ten, kto je vysporiadaný, kto žije v rovnováhe, kto žije vo svojom strede, ten nebude písať nenávisné komentáre, ten nebude niekoho ponižovať, nebude na niekoho útočiť, pretože keď sám je v pohode. Čiže pre mňa, ja by som išla do súcitu voči takýmto ľuďom, ktorí, aj keď napíšu nejaký hejt, akože to, čo tam môžeš mať, jedine súcit. Nepúšťať sa do komunikácie s takouto energiou. Často je to energia, to sú takí energetickí upíry, ktorí sami na tom sú veľmi zle, lebo to je smutný človek, to je nešťastný človek, čiže jedine súcit k takýmto ľuďom a nikdy si nenechať zobrať tú energiu. Energiu máme nejaké množstvo od rána do večera a týmto spôsobom a v tých komunikáciách a v tom vzťahu veľmi ľahko vieme o ňu prísť, takže v žiadnom prípade dať si tam takú hradbu, dať si to, že on hovorí sám o sebe, lebo keď je niekto spokojný a šťastný, tak bude šíriť to šťastie okolo aj tými slovami. Ale keď je niekto ako tie hejty, to je... Áno, že to ja to zároveň beriem, že to vlastne nie je komunikácia. Vieš, že to, o čom sa bavíme... A zase stále žijeme v tej dualite. Stále žijeme, je tu aj to pekné, aj cez to slovo, aj to negatívne. A musia to byť aj konštruktívna kritika. Konštruktívna kritika, to je niečo iné. O tom sme nehovorili. My sme hovorili o hejtoch. Konštruktívna kritika, to je veľmi fajn, to je niečo, čo nás posúva, ale toto zbytočne sa zaoberať takýmito ľuďmi a takouto energiou, to nechceš. To nechceš zbytočne. A je to teda tá odvrátená strana trojky? Akože spadá to? Môže byť, áno, určite. Také šplechnutie. Trojka vie, kde má ako keby pichnúť. Že presne vie, kde to pichne a tam to tak najviac zabolí. Takže áno, ale samozrejme tam
veľa čísel neznamená, že hejteri tam majú iba trojky. Vôbec nie. Čiže tam každé číslo, že budeme si nimi prechádzať, každé číslo má aj tú odvrátenú stránku, ale je to fajn vlastne pozorovať sám seba, že ako ja reagujem, aj keď je tam nejaký hejt, aj keď niekto na mňa takto útočí, či idem do tej obrany, tam sa netreba obraňovať, to je zbytočné, že takýto človek to, pokiaľ nechce sám, tak nepochopí. Mňa zaujíma, že či ty to využívaš vo svojom živote, akože, že či si uvedomuješ tie jednotlivé energie, že to máš už tak vžité, keď sa tým zaoberáš. Ja to mám v DNA už. Že si hovoríš, že áno, teraz je marec, tak to naozaj reálne využijem týmito smermi, ktoré marec ako keby podporuje. Keď si takto povedala, tak ja pracujem skôr s energiou, len to je zase na také dlhšie výpočty, s energiou roka pre danú osobu. Síce jednotkový rok, ale ja mám napríklad sedmičkový rok. Čiže ja to musím prihliadať. Hej. Môj mesiac není trojkový. To je pre celú planetu. Čiže áno, preto aj tieto všeobecné odpovede sú také naozaj všeobecné, ale treba si to ako keby prispôsobiť potom sám na seba, ale vždy sa dá aj z tohto zobrať, z tohto takého všeobecného, že je jednotkový rok, ale keď niekto má ukončovať, tak musí počkať, kým bude mať narodeniny, aby on sám vošiel do tej jednotky. Takže... A to si na základe čoho vypočítaš? Vieš čo, to je z dátumu narodenia, že kedy si mala naposledy narodeniny. To znamená, že keď je niekto napríklad 13.3., čiže 1 plus 3 plus 3 a teraz zoberieme rok, kedy bol naposledy narodeniny, čiže 2025. Hej? Pokiaľ ešte nebolo 13.3. Takže treba zobrať dátum posledných narodenín, to spočítame zase do jednociferného čísla a to nám vyjde. To je náš osobný rok. Rozumiem. Čiže posledné narodeniny s dátumom narodenia a vtedy aké máme osobnú ročnú vibráciu. Čiže to je a potom sa už vlastne riadiš týmto číslom. Áno. Pre mňa je to skôr také, preto tieto všeobecné sú veľmi všeobecné, ale každý má ten dátum narodenia veľmi jedinečný a treba to tam aj mesiac má vibráciu pre každého človeka inú, aj deň má inú, síce je energia 22.2.2026, ale ty máš inú energiu, ako má tento dátum. Takže treba to tak po schodíkoch, taký nadhľad a idem až k sebe, až sa dostanem vlastne k tým svojim číslam a to je pre mňa to smerodatné. Dobre, takže ak by sme mali to nejak zhrnúť, tak tí ešte ľudia, ktorí sú trojkoví a sú v trojkovom mesiaci, tak majú to nejako ešte podporené viacej pociťuje tú energiu aj v tom pozitívnom, ale aj v tom negatívnom to môže byť. Dobre. Čo sme ešte nepovedali k tomu? Napadá ťa ešte niečo? Ja mám pocit, že sme si povedali všeobecne všetko. Asi by sme vedeli ísť viac do hĺbky. Ale asi pre tentokrát to stačí. Môžeme ešte povedať nejaké zdravotné problémy, alebo ako keby tú trojku. Zdravie, lebo to je to, že čím viacej je tej energie, tak tým aj tie zdravotné problémy môžu byť citeľnejšie a väčšie. Keď si predstavíme trojku, dve trojky oproti sebe, to je ako keby taký, že vlážský orech alebo mozog, že to vždy si vieš predstaviť, že mozog. A to je to, že to je tá mentálna energia. Že toto, keby si diváci iba toto zapamätali, tak to je super, že vďaka tomuto, vďaka tej vizualizácii tej energie toho mozgu, čiže trojka je tá mentálna energia a práca s myslom a práca slovom. Čiže keď sa vrátime k tým zdravotným problémom, čiže veľa rozmýšľajú. To sú ľudia, ktorí zaspávajú a rozmýšľajú. Čiže často je to problém, oni sú aj veľmi rýchli, je to veľmi rýchla energia, nemáš argumenty proti trojke, lebo tá trojka je taká rýchla, že akože ten, kto má pomalšiu energiu. No a často skačú do rečí, že to je to ako keby to negatívne. Ale v tom zdravotnom, čiže je to psychika. Často je to ako keby, že problém je také rôzne proste aj s tou hlavou. Môže to byť uši, oči, všetko, čo ako keby, že súvisí aj s tou hlavou. Takisto oni sú často, pozor, aj tie zdravotné výzvy sú tam závislosti. To sú často ľudia, sú to takí extrovertní, radi sa odlišujú. Často tetovanie, zvláštne účesy, potreba byť iný, lebo to je trojka, to je extrovertnosť, ale potreba neísť davom. Dav ide tam, trojka ide tam. Čiže potreba sa odlišiť. No ale sú to často tie dotyk s omamnými látkami, závislosti, automaty.
trojka je takáto energia v tom odvrátenom. Hej? Takže a tie psychické problémy, závislosti, oči, uši, hej, a hlava. Oni potrebujú, tým, že trojka je stále v hlave, pre ňu není oddych, že vypočujem si podcast, ona musí ísť do záhradky a robiť so zemou napríklad. Vypnúť, alebo sa hýbať, lebo trojka je veľa v mysli a ona veľa rozpráva, myslí, ale málo koná. Takže pokiaľ nemá štvorku napríklad. No dobre, ešte každého zaujíma podľa mňa peniaze a hojnosť. To vieme niečo povedať, čo nás v marci ako ovplyvňuje v tejto oblasti? To by som na hojnosť nejako nenapasovávala. Ja by som to možno napasovala, že tá hojnosť prichádza v osmičke. Čiže osmička je hojnosť, teraz máme trojku, čiže teraz sa radujme a ten, kto má napríklad osobný rok 3, tak tam sa napríklad veľa míňa, lebo každý rok my máme nejaké cykly. Trojke sa veľa míňa, lebo to je radosť. To všetko si chceš užívať, no tak si dopraješ, to je aj dobré jedlo, to je nejaká hostina, to je party. Áno, lebo trojka je party, to je proste také party číslo, takže... Takže neušetríme nič Marci asi nie, ale v štvorke sa budú ťahovať opasky. Dobre, tak to si necháme na budúce. Takže štvorku si necháme na budúce. S tým by sme možno aj mohli sa rozlúčiť aj s posluchačmi, aj s divákmi. A teším sa znovu v apríli. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie.